Tkanie legend, perské majstrovské dielo na počesť 24 ikon ľudstva. Tento výnimočný ručne tkaný perský nástenný koberec je oslavou veľkosti ľudstva a nadčasového remeselného umenia. Utkaný s mimoriadnou precíznosťou a umeleckým majstrovstvom odráža trvalý vplyv osobností, ktorých úspechy inšpirovali generácie na celom svete. V centre tohto majstrovského diela sa nachádza kolekcia 24 starostlivo utkaných portrétov, z ktorých každý predstavuje jednu z najvplyvnejších vzorových osobností v dejinách. Tieto legendárne osobnosti pochádzajú zo sveta vedy, športu, literatúry, kinematografie, objavovania vesmíru, technológií, umenia a spirituality. Stelesňujú víziu, odvahu, tvorivosť a múdrosť. Každý portrét vzdáva hold životom, ktoré zmenili ľudstvo a naďalej inšpirujú budúcnosť. Každá tvár je vytvorená s mimoriadnou úrovňou detailov a zachytáva emócie, charakter a osobnú prítomnosť s ohromujúcim realizmom. Koberec je ručne tkaný z najkvalitnejšej vlny, ktorá vytvára luxusnú textúru a ušľachtilý povrch. Jeho monochromatická paleta, plynulo prechádzajúca jemnými odtieňmi od bielej až po hlbokú čiernu, dodáva kompozícii hĺbku, eleganciu a dramatickú harmóniu. Do prepracovaného dizajnu je harmonicky zakomponovaný nápis hviezdička hviezdička, best role models ever, hviezdička hviezdička, najlepšie vzory všetkých čias. Jemne vodkaná typografia do pozadia sa stáva samotnou súčasťou umeleckej štruktúry a posilňuje ducha i posolstvo diela, vzdáva hold osobnostiam, ktorých myšlienky, talent a činy formovali náš svet. Tento perský nástenný koberec nie je iba dekoratívnym umeleckým dielom, je tkaným príbehom inšpirácie a ľudských úspechov. Spája vrcholné perské remeselné umenie s univerzálnym kultúrnym posolstvom a premieňa textilné umenie na nadčasové vyjadrenie dokonalosti, vplyvu a odkazu. Toto umelecké dielo je súčasťou hviezdička hviezdička kolekcie Daniel Bicas Rugese 2020-2023 hviezdička hviezdička.